V ďalšom videu dneska si zahráme hru Granny. Tak môžeme ísť na to. Si Ducker a dám si toto. Nightmare. Contium. Poďme na to. Kámo, snáď sa nebudem môcť bať. Kámo, už teraz to lutujem. Nie. Nie. Ty vole, no. No to som teraz zvedavý. Ne. Do čoho sa zapustil do keľu? Ja toto akože nezvládnem. Do keľu! Co to je myš? Do keľu! Ne! Ježišmaria, jak som sa zlakol. Dobre, ideme ďalšiu hru. Ďalší pokus. Snad utečiem. Dohrať túto hru, to by som snad nikdy nedal. A toto je extrémne hard, ale dohrať túto hru. No, to mám radosť teda. Kde je tá Granny? Zabijem, vole. Ty, ja som odvážny, co? Ja som posratý! Ne! Utekaj! Dobrý, zdržíme jej. Ona je hrozne blízko! Ne! Shit. Ne! Ne, do keľu! Poď. Ne, pod postel, co to je? Dobrý. Dobre, aha, ne. Dobre, v pohode. I see you. Dobre. Ne. Ne, ja mám infarkt. Ja dostal infarkt. Ne. Táta? Ne. Čo sa nestane, to si myslím? Stane sa to, čo si myslím. To čo? Co to je? Reklamy. Ja milujem reklamy. Ježiš, toto je hrozne scary. Do čoho som sa to ja vrhol? Ale som normálny. A toto bude asi krátke video. Typujem. Takže už dneska budem mať toho dosť. Tej hororov. Ty vole. Chodím jak nejaká matoha. Ne! Ja týmto zvukom privolám. Sakra. Pod postel, dobre. Aha. To je, počujem. Potvoru. Ja ju počujem. Hahaha. Ale toto je scary. Do you want to play hide and seek? Neviem vám to preložiť. Ale neviem, čo to hovorí po anglicky, ale tak to je jedno. Ale Granny nevie, kde sme. Ale ja som pod postelou. I see you. Tam ešte na noc, ne? Nech je poriadna sranda, nech je to scary. Aj teraz je to už dosť scary. I see you. Granny, no, čo? Jak sa máme? Máme sa dobre, ne? I see you. Ježiš, poď už, vypadni, Greno. Ježiš, ona je tak blbá. Keď nás odvihne ten stôl a zase ho zhodí. No, tak chvíľku si počkáme.
Kámo, čo tak Granny tu robil na tancu, alebo čo to robí, sakra? Vážne? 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 No. Toto chvíľku potrvá. Ha, choď už preč. Dík. Dobre. What? Dobre. Kamo. Ne. Že ma zase počula. Kameň úplný prd. Čo som pre vás nerobil, že? Hororovku, ktorú doslova do písmena nenávidím, vole. Ne, teraz som mŕtvý, ale... Že... Ne! Dobre, no. A dostala. Ježi baba. Dobre, ideme ďalšou. Day 4. Alebo day 4. O, už som celý zakrvaný. Ale toto je fakt ale hard, ale dohrať. Už, no, ne, ja počujem. Ne, prosím ťa, ne. Nestal sa to. Do you want to play hide and seek? Dobre. Není čas na blbosti. S nami vysmieva. Granny 1. Ha. Dobre, budem odvážny. Abo skôr za chvíľu si posraný. To ma neneha spať v noci. Toto, čo ja dneska robím. Ne, je za mnou. Do keľu. No. Fakt nehrajte. Find your phone by Clap Finder. Kámo, ja nenávidím reklamy. Prečo reklamy? Bez reklám. Všetko bez reklám. Ja hovorím bez reklám. The last day. Posledný deň. Už toto chcem fakt ukončiť. Toto si vidím. A potom? Po tejto hore mám. A prečo? Musím hrať hororovku. Ne! What the fuck? Ne. What the... Ne! Granny! Co to je? What the fuck? How? I see you. Čo to je? Hej. Tak slávne. Uvidíme, čo bude za koniec. Toto je vždy koniec. Ne, ja viem, čo urobím. OK, toto je koniec tohto videa. Nezabudnite dať like a odber. A zatiaľ čus!